sme radi, že po známej ružovej zvučke ste neprepli na druhý program a že sa chystáte odsledovať už 527. časť hodinovej kolážovej relácie, ktorú pripravuje tým kolegov RTV Stará Pazova, a to najmä pre staropazovčanov, ale aj pre vojvodinčanov a vďaka YouTube vlastne pre všetkých, ktorí majú záujem dozvedieť sa čosi viac o aktuálnom dianí či rôznych zaujímavostiach zo staropazovskej obce. Pripravili sme čerstvé nové materiály, takže urobte si pohodlie a príjemné sledovanie. Život niekedy prináša nečakané zmeny. Tie sú občas príjemné a občas ani nie. Neviem, či sa potešili žiaci základných a stredných škôl, keď sa dozvedeli, že školský rok, respektíve riadna denná výuka v Srbsku predčasne končí. Na jednej strane majú predĺžené letné prázdniny, ale na strane druhej sú ukrátení o posledné dva školské týždne, ktoré mohli stráviť denne s kamarátmi, spolužiakmi pri pevnom režime, ktorý potrebujú. S kamerou sme sa práve v posledný riadny školský deň 6. júna vybrali do základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. V dôsledku tragédie, ktorá sa stala v Belehradskej základnej škole začiatkom mája, vláda akosi náhle a neočakávane rozhodla, že riadne denné vyučovanie v školskom roku 2022-2023 skončí o dva týždne skôr než malo, a to už 6. júna. Kým dospelí, osvetoví pracovníci aj rodičia boli touto správou nepríjemne zaskočení, vyzerá to, že žiaci sa potešili. Potešili sme sa, áno. Super nám to prišlo. Naozaj? A čo budete robiť cez prázdniny také dlhé, skoro 3 mesiace? Čo budete robiť cez leto? Dohodneme niečo, nájdeme si mi to niečo. Takže vám vôbec nie je smutno, že do konca júna nebudete chodiť do školy a ďalšie známky si zbierať? Nie. Ako to vyzerá s opravnými? Budete chodiť na nejaké doplnkové? Áno, cez týždeň môžeme teraz ešte 2 týždne chodiť a budeme si opravať. A ty možno z nejakého predmetu prídeš? Iba fyzika. Ako si zareagovala, keď si sa dozvedela, že 6. končí škola? Bola som šťastná. Všetci žiaci šťastní a rodičia nie. A čo budeš ty robiť cez leto? Máš nejaké plány? Nemám ešte. A budeš ty chodiť na nejaké doplnkové opravné? Mala by. Z fyziky, biológia, možno ešte niečo, ak budem chcieť. Bol som bol šťastný. Šťastný? No. Máš nejaké plány na leto? To bude veľmi dlhé leto. Nie. A idete možno niekde na exkurziu zo školy? Áno, 9. A kam idete? Ja to neviem. A ešte mi povedz, či do konca júna budeš chodiť na nejaké doplnkové opravné? Možno. A ktorý predmet ti tak najlepšie ide? Najlepšie. Výtvar. A najhoršie, ktorý je taký najťažší? Slovenský. Dobre, ďakujem ti pekne. A ja sa teším, ako aj všetci ostatní. A možno rodičia doma ako reagovali? Tiež sa tešia? Áno, oni sa tešia, že nemusím viacej do školy, nemusím sa viacej učiť. Ty možno vieš, kam idete na exkurziu? Viem, ideme na vodopad Lysine aj do Resovskej pečine. A do konca júna budeš aj ty chodievať do školy na nejaké doplnkové? Ja nie, ja som skončila so známkami. To znamená, všetko máš zakružkované, asi spokojná? Áno, mám všetky pietorky, ja som všetko zriedla, tak ja som spokojná. Gratulujem, super. Chlapci, čo to máte za trička, vysvetlite mi. Podpisujeme sa za toto krajevu. Toto nám je posledný deň, my sme osmáci, toto nám je posledný deň v škole. Bude aj nejaký slavnostnejší program? Áno, zajtra. O 6 hodín. Kde? V pozorišni tej sále. Divadelní sále, no. Ako ste vy zareagovali, že už končí školský rok tak predčasne? Mne vyzleda tak chytro prešiel čas, ani som na to veľa neobracil pážňu. A jevo, už sa zakončilo všetko. Všetko už na konci aj... Ako si ty reagoval? Ja som reagoval, to len takto prišlo. Týchto 8 rokov len takto prišlo. A máte nejaké plány na leto? Máme. Máme dosť toho. Napríklad? Nie, napríklad ideme do Brehov. Máš nejaký plán? Do Brehov, na more a tak ďalej. Kto sa ako snažil počas celého školského roka, takéto má pre neho aj následky. Tí, ktorí sa pravidelne učili a snažili a sú spokojní s výsledkami, môžu si už užívať voľné dni. Tí, ktorí si ešte chcú vylepšiť prospech, majú možnosť urobiť tak do 20. júna.
Kodnje školskega roka je dnes, pravi dnes, 6. jun, namena pre všetkih žijakov, a od 7. znamena od zajtra do 20. juna, ako bolo planovane školskim kalendarom, budu iba aktiviti toho typu dopunkove, dodatkove, nejaké opravanje známok, aj nejaké mimo vyučovacie aktivity. A žiaci, ktorí si chcú opraviť známku, musia sa individuálne s každým profesorom dohadovať, akou formou, nejak cez telefóny, alebo ako? Nemusia sa dohadovať, ale dohovárať. Dohovárať znamená, no, cez svoje skupiny, asi na Viber skupiny, alebo priamo telefonickým pozvaním, znamená, budú môcť tú známku poopravať. A čo sa týka exkurzií, alebo fotenia, alebo deň školy? Čo sa týka exkurzií, exkurzie začali. Už sme mali skorej osmaku, toho 30. 31. maja odišli. Dnes nám odišli žiaci 5. ročníka do Sremskej Mitrovici, vlastne Zásavica, tam tá časť. Zajtra nám idú prváci, druháci do Belehradu, vo štvrtok idú tretiaci, štvrtáci do Subotici, a aj potom šiestaci, siedmaci idú v piatok na svoju exkurziu. A deň školy bude? Deň školy nebude v takom tvare, aký sme si zvykli, bude v nejakom inakšom tvare, skôr situácii, a o tom rozhodol učiteľský zbor. Predložené letné prázdniny, to sú takmer 3 mesiace voľna. Všetkým želáme krásne leto, čo najmenej času pred počítačmi a displejmi mobilov a čo najviac kamarátenia, smiechu, cestovania a nových dobrodružstiev. Kolegovia z Nového sadu sa s nami podelili o zaujímavý príspevok, ktorý sa týka slávnostného zaznamenania 180. výročia kodifikácie slovenského jazyka. V sobotu a v nedeľu v Kovačici slávnostne zaznamenali 180. výročie kodifikácie slovenského spisovného jazyka. Organizátormi podujatia bolo miestne spoločenstvo Kovačica, základná škola, Slovenská evanjelická cirkev a miestne spoločenstvo Padina, za pomoci obce Kovačica a finančnej podpory Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Je to manifestácia, ktorú sme organizovali v rámci 200 rokov zakladania našej základnej škole. Nás z miestneho spoločenstva proste sme ocítili nejaký morálny záväzok, že také niečo potrebuje sa stať, aby sa udialo, a z organizačnej strane a proste sama iniciatíva sa pohla od nás, teda odo mňa, a ďalej už potom prebrali tú odbornú časť ľudia, ktorí proste vedci a učitelia, ktorí pracujú so slovenčinou. Tuším, že a podľa prvých slov, ktoré a dojmov, ktoré účastníci mali, že sú spokojní. Po konferencii je zaplánované vydávanie zborníka prác, ktorý bude v kontexte 180. výročia kodifikácie slovenčine a bude vydaný počas slovenských národných slávností. Čiže mali sme 8 vedeckých príspevkov, 8 príspevkov z rôznych oblastí, a som rád v tom, že tú pravú váhu dostali tí vedci, ktorí sa s týmto bavia, a to je vlastne aj podstata takýchto konferencií, že by o tomto hovorili tí ľudia, ktorí najviac vedia o tom. Ako cirkev, alebo ako Slovenská evanjelická cirkev, sme boli jedným zo spoluorganizátorov dnešného podujatia, vlastne konferencia alebo fóra, ktoré dnes odznelo v Kovačici. Tam bol začiatok, na sympóziu hovorili zahraniční hostia, ako aj tunajší odborní hostia, ktorí hovorili o slovenčine, o Štúrovi, o dejinách, o ich proste práci a tvorbe. A my ako cirkev sme sa zúčastnili v tom, že zase sme dali svoj príspevok ohľadom toho, čo cirkev dala, alebo aký bol doprínos cirkvi ku tejto kodifikácie slovenského jazyka. Význam dnešného dňa, keď zaznamenávame 180. výročie kodifikácie slovenského jazyka, je ohromné aj pre nás v školstve, vlastne pre školy, ale aj pre všetku komunitku všetkých Slovákov, nielen srbskú, ale
celosvetove. Na tento spôsob pripomíname si, koľko je dôležitý náš jazyk, koľko je jazyk vôbec dôležitý v pestovaní národnostného povedomia, koľko je dôležitá jeho hodnota, buď hmotnostná alebo nehmotnostná, a koľko a jaký je veľký význam škôl a cirkvi v pripomenúci vlastne, aký je význam týchto inštitúcií v zachovaní a pestovaní jazyku. Pokiaľ bude jazyku aj bude sa rozprávať po slovensky, bude aj Slovákov. Po vedeckej konferencii účastníci navštívili aj Galériu inzitného umenia v Kovačici, počom sa presunuli do Padeny, kde odzneli nešporné bohoslužby venované kodifikácii v evanjelickom kostole. A v rámci podujatia sa uskutočnila aj prehliadka slovenských padenských krojov. V nedeľu sa uskutočnili slávnostné bohoslužby venované 180. výročiu uzákonenia spisovnej slovenčiny a v rámci oslav 220. výročia založenia základnej školy. Chcela by som využiť príležitosť zaďakovať sa spoluorganizátorom tohto podujatia, to je miestne spoločenstvo Kovačica. Návrh bol ich a farskému úradu, vlastne pánovi seniorovi Banáckému, Slaďanovi Danielovi Srdičovi, normálne predsedovi miestneho spoločenstva Adamovi Jonášovi. A keď prišli ko mne s touto ideou, bola som poctená, že do tohto projektu zapojili aj základnú školu mladých pokolení. Tiež by som sa chcela zaďakovať všetkým, ktorí sa zúčastnili dnešnej konferencie a dnešných bohoslužbách a zajtrajších, povolať všetkých na aj tie kovačické bohoslužby a normálne financiérov Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Sekunda prebehne rýchlo, aj minúta. Ak strávime s niekým príjemným jednu hodinu, zletí to raz, dva. Rýchlo môže zbehnúť aj týždeň, mesiac, možno aj rok. A predstavte si, jedna skupina ľudí tvrdí, že ako voda zbehlo 8 rokov. U osmaci zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka sa lúčia aj s úsmevmi, aj so slzami. V stredu večer Staropazovské divadlo praskalo vo švíkoch. Všetci rodičia, aj príbuzní u osmakov, aj učitelia základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka prišli podporiť týchto žiakov, ktorí o pár dní už posledný krát prejdú cez dvere svojej školy. Slávnostný program mal viacero bodov, recitácie, spev, čítanie zaujímavých slohových prác a zahral aj žiacky orchester. Riaditeľ školy Janko Havran udelil najúspešnejším žiakom diplomy Dositeja Obradoviča a pochvalné diplomy. Za žiaka generácie bol vyhlásený Milan Bzovský. Ja cítim najviac to, že som sa učil. Učil som sa i myslím, že toto je. A ktoré predmety si mal najradšej? Zemepis aj chémiu. A aký je to pocit stať na javisku pred plným divadlom a prijímať cenu žiaka generácie? Aký je to pocit? To je pocit tak, že myslíš, že niečo významné. Významné. Mhm. Na akú ďalšiu školu ideš? Pôjdem do medicínskej strednej školy v Novom Sade. A bol krásny program, aj to číslo spevacké bolo perfektné, poviem ti, že som tancovala vzadu. Kto vám pomáhal s prípravou programu? Dve pesmy, ktoré sme odhudli so bubňami. Sme sa pripravovali so profesorom Sávom Ďurdevičom. A tú pesmu anglickú sme pripravovali so Andreou Dvornickou. Povedz mi tri najkrajšie veci, ktoré si poniesieš v spomienkach zo základnej školy. Že všetky tie pamiatky aj dobrodružstva, ktoré som prešiel za celú základnú školu. V rámci programu sa publiku prihovorili aj triedna učiteľka z prvého stupňa Lídia Gedeľovská, aj súčasný triedny učiteľ na druhom stupni Ivan Ječmen.
Sú to vlastne tí istí žiaci, tie isté malé detičky, ako možno boli trošku prestrašení aj v prvom ročníku, keď prišli prvý deň do školy, tak asi aj teraz sú trošku aj prestrašení, aj zvedaví, aj netrpezliví však vidieť, ako to bude ďalej. A v podstate aj je rozdiel, aj nie je. A cítila som sa prekrásne, bola som hrdá na nich a vždy sa tak človek cíti aj trošku smutne, keď vyprevádzame niektorú generáciu, takže bolo to také zmiešané pocity. A čo by ste im zaželali do budúcna? No, samozrejme, že by som im zaželala, aby boli v prvom rade zdraví a úspešní, aby boli dobrí, statoční ľudia, aby pri sebe mali vždy tých pravých priateľov, úprimných, a aby si vážili iných ľudí, a tiež, aby vedeli bojovať za svoje ciele a aby sa dobojovali pekným spôsobom, tým správnym spôsobom, a aby potom aj ich rodičia, aj najbližší mali z nich veľkú radosť. No, rozdiel je ohromný, znamená, keď prídu do 5. triedy, to sú malé detičky, trošku vystrašené, niektorí sú ešte stále štrbaví a tomu podobne. No, keď pozriete osmákov, tak vidíte, že väčšina je väčšia ako vy a že sú tu prakticky dospievajúci ľudia a vidíte, že nemáte veľké obavy okolo nich, že sa budú vedieť vynájsť vo svete. A čo by ste im zaželali do ďalšieho života? No, to, čo som aj povedal na Bíne, znamená, najvážnejšie je to, že by vedeli, čo vedia, že by vedeli aj to, čo nevedia, a to, čo nevedia, že by vedeli, kde majú hľadať. A to, čo vedia, že by vedeli uplatňovať ako najprv vo svojom školení ďalšom, lebo oni sú široko ďaleko od zakončenej školy, ale potom raz, keď to školenie prejde, aby tie vedomosti vedeli uplatňovať v živote, že by si vedeli budovať dobrý život. V školskom roku 2022-2023 končí školskú dochádzku 22 osmakov, ktorých si bude dobre pamätať aj riaditeľ školy. My sme zvyknutí na plnú divadelnú sieň, aj keď mávame deň školy, aj keď je tento maturitný večerok. Takže to je dobre, to je pozitívne a ja môžem iba pochváliť, že si poďakovať všetkým tu prítomným, a to hlavne boli aj rodičia, aj priatelia, aj rodáci týchto našich žiakov 8. ročníka, aj naši učitelia, aj bývali žiaci aj tak ďalej, ktorí ich prišli vidieť, sa vyfočiť s nimi a potom už pomaly každý ide svojimi cestami. Vy si asi nemôžete pamätať všetkých žiakov, ale možno tak všeobecne, keď sa pozriete na prváčika a na osmaka, aký najväčší rozdiel tam vidíte? Týchto viacej poznám. Žiakov 8. ročníka viacej poznám. Už ako neprednášam dlho rokov, tak ich menej aj menej. Potom len tak niektorých, ale potom keď sú aktívni, či v tom pozitívnom, či v tom menej pozitívnom, keď sa stretávame s nimi, keď ich pochvaľujeme, keď sa rozprávame s nimi, tak potom už si ich lepšie zapamätám. Týchto si dobre pamätám. A čo by ste im zaželali? Všetko, iba to najlepšie. Najlepšie je mnoho úspechu, rozum do hlavy, aby dobre urobili túto záverečnú skúšku. My by sme chceli ako škola, aby oni urobili tak na tip-top, pretože každý bod, ktorý oni získajú, priamo vplyva na priemerný počet bodov našej školy, ale pravím, aby mali dostatočne bodov, aby sa zapísali do tej štore, ktorú si vyberú. 50% u osmakov sa plánuje zapísať do jednej z troch stredných škôl v Starej Pazove. Ostatní by chceli ďalej študovať v Zemune, Belehrade či Novom Sade. Predtým však musia absolvovať tzv. Malú maturu, ktorá je naplánovaná na 21. až 23. júna. Prvý júlový víkend v nedeľu sa v Nových Bánovciach konalo príjemné podujatie, kde sa spojila gastronómia, tradície, kultúra, všade voňali dobroty, znela hudba a vyše 30 stánkov ponúkalo aj niečo na zahryznutie, aj niečo pre potešenie oka. Zúčastnili sa tu aj predstavitelia zo Starej Pazovia Boľoviec a medzi prítomnými boli aj členky Združenia pazovských žien, ktoré sa domov vrátili s odmenou. Podľa rozhodnutia poroty ich stánok bol vyhlásený za
najkrajšie upravený na tomto podujatí. Kolegyňa Zdenka sa tam bola pozrieť a teraz vám prezradí podrobnosti. Striem v srdci je gastronomicko-turistické podujatie, ktoré sa konalo už po 7 krát v Nových Bánovciach a zoskupilo okolo 35 vystavovateľov zo Staropazovskej obce, ale aj z celého Sriemu. Boli to združenia žien, kuchári a maliari, včelári, výrobcovia potravín, vína, pálenky. Prinášame domáce páleno, ktoré máme sľúku, guňu aj moroľku. Robíme pálenia ako darčeky, ako pokloni za rodendan, za slavia, za oslavy, za všetky oslavy robíme pokloni. Tak máme aj tieto malie, ako čo je to poľaký džem, lebo sladko, aj máme toto sladko, aj páleno vnútri, inak bude. Takéto manifestácie, koľko znamenajú pre výrobcov, ako by napríklad? A pochádzame na manifestácie všetko viacej tohto roku, aby sme sa pokiazali, aj aby ľudia probali naše proizvody, kúpili, tak budú zadovoľní, ako my to sme zadovoľní. Na jednom mieste sa mohli ochutnať slané a sladké špeciality, ale dalo sa tu vidieť aj množstvo ručných prác a bohatstvo ľudovej tradície. Organizátori nás každoročne zavolajú, myslím si, že sme iba raz neboli, neviem kvôli čomu, ale každoročne sa s nami zúčastňujeme tu na, aj ako so stánkom, s našimi výrobkami, to čo robia naše ženy, a aj ako spevácká skupina sa zjavujeme v programe. Čo máte ešte v pláne od aktivít do konca leta, len je začiatok júna? Máme ešte jarné stretnutie odrobiť, to máme teraz od 9. aj 17. znamená to, a potom neviem, už ešte niečo máme, tak aj porobiť si aj spolku, tak uvidíme ešte niečo, čo bude. Pravidelne sa schádzame každý pondelok aj robíme po niečo tak. Doniesli sme výšivke, troška sme koláče doniesli. Doniesli sme výstavu našu slovenskú, že by sa videlo. A išli sme trocha, tak sa družíme. Návštevníci obzerajú, zaujímajú sa o to, čo máte. Sa, troška sme aj predali, koláče sme popredali dosť. Aj teraz počúvame muziku, aj tak sedíme troška. Robila som rejteša, aj vanilice, aj tieto štanglice. Anna robila kýfle na gnízdvo. Kýfle robila tie so škvarkama bagáne, ani neviem, čo má tam ešte. Aj baraske, aj šakovaké koláče máme. Nových Bánovca sme často, každý rok dochádzame, aj to Boh dvakrát, takže pekne nám je, prídeme zas. Čo to máte v ponuke? Máme šakovoľa, čo sme doniesli, troška výšivkov, troška doniesli sme rejteša, že by sme sa pochválili, lebo sme v Lani osvojili prvo miesto, tak sme doniesli troška rejteša, troška šušťovníke, baraske a dobrú náhadu, a dobrú voľu sme doniesli stálno, nosíme stálno. To, čo mňa ešte zaujíma, toto podujatie, návštevníci obzerajú, či aj kupujú, koľko je to dobre a proste ako sa vám tu vodí? Aj obzerajú, aj kupujú, ale to znamená, že sa prenáša tradícia z jedného diela Sriema do druhého. Okrem degustácií rôznych dobrôd, ktoré si mohli kúpiť, návštevníci mali pekný zážitok aj z kultúrno-umeleckého programu, v rámci ktorého sa predstavili napríklad básnik Stevan Korač z Vojky a herec Vladimír Balašťak zo Sriemskej Mitrovice, ktorý pre túto príležitosť vybral komické príbehy o živote v Srieme. Bez tamburášov to nemohlo byť a zaspievali aj členky Združenia pazovských žien.
Vo večerných hodinách sa o dobrú náladu postarala skupina Banda Drvena. Organizátorom podujatia bolo občianske združenie Ekobán z Nových Bánoviec a patrónom obec Stará Pazova a miestne spoločenstvo Nové Bánovce. Striem v srdci je podujatie, ktoré chráni tradíciu Sriemu. Miroslava Demáka netreba predstavovať, hádam, žiadnemu staropazovčanovi. Vždy, keď príde z Bratislavy do Srbska, jeho program je plný literárnych večierkov, kamarátskych stretnutí a vždy má tašku plnú knižiek. Pri jeho poslednej návšteve Starej Pazovi doviedol so sebou aj vzácneho hostia, jedného z najuznávanejších a najúspešnejších básnikov na Slovensku. Samozrejme, že sme básnika požiadali o rozhovor, keďže sme na stole mali kopec kníh, o ktorých by sa dalo ešte dlho hovoriť a aj tak sme mnoho tém ani nestihli prebrať. V dnešnej relácii ponúkneme rozhovor o najnovšej knihe Preklade básni do srbčiny a celú verziu rozhovoru vám ponúkneme neskôr v júli v rámci letnej vysielacej schémy. Mám rada knihy a mám veľmi rada dobré knihy. Tento stôl pred nami je plný vynikajúcich kníh, napríklad Erik Ondrejčka Epigramy po slovensky, Erik Ondrejčka, Epigramy po slovensky. Tuto je Ondrejčka, Krajina diamantov a to je aj v cudzom jazyku. A ja som veľmi rada, že môžem v Starej Pazove privítať vynikajúceho básnika z Bratislavy, Erika Ondrejčku. Erik, čo sa týka tých cudzých jazykov, okrem slovenčiny, v akých iných jazykoch vám vyšli knihy? Detská kniha vyšla v Nemecku, po nemecky. Táto krajina diamantov je bilinguálna, anglicko-slovenská. Knižku mám v bulharčine, Bremzama, takisto v makedónčine, posledný von, v ruštine, Glazaj v rivmi a veľkú radosť mám, že nie tak dávno vyšiel výber mojich básni v srbčine, ktorý dostal názov Sa unutrašne strane očných kapaka. Kniha je pekná, aj príjemná na dotyk. Výber som mohol robiť ja, tak som s ním spokojný a preklad je vynikajúci z pera Miroslava Demáka, rodáka zo Starej Pazovy, skvelého prekladateľa a básnika a ilustrácie sú grafické listy od Karola Felixa, ktorý bol jedným z posledných žiakov Albína Brunovského. Dobre, máme tu veľa kníh, keďže ste chytili túto, tak a ja si vezmem a ja mám takú. Tak sa najprv porozprávame o tejto vzácnej knihe. Ak som dobre počítala, v 6 cudzích jazykoch máte knihy, čo len potvrdzuje, že ste veľmi dobrý básnik prekladaný. Tak sa pozrieme na ten srbský preklad. Mňa najprv zaujíma tá slovenská verzia. Keby ste nám o slovenskej verzii porozprávali, ako sa volá v slovenčine, čo je vnútri, možno aké témy, niečo viac o tej slovenskej verzii nám povedzte a potom prejdeme na srbsku. V slovenskej verzii táto knižka neexistuje. Je to výber z ostatných kníh a dokonca niektoré básne, ktoré sú v tejto knihe, nevyšli v nejakom inom jazyku ani po slovensky. To je taká zvláštnosť. Ale boli niekde publikní? Nie, neboli. Nie. Aha, to je jediné miesto, to kde som sú nevedela. A to iba v srbčine. Možno sa niekedy dočkajú nejakého vydania po slovensky, ale neviem, čo život prinesie. Čiže kniha dostala preto taký názov, že takto isto sa volal môj debut v slovenčine a ako emblematická báseň, úplne prvá v mojom debute bola báseň Na vnútornej strane viečok. Tak sme tak nazvali aj ten výber, že je to výber od počiatku až vlastne doteraz. Obsahuje prvú polovicu básne vo voľnom verši a v druhej polovici knihy sú rímované básne, ktoré sa nesmierne ťažko prekladajú, pretože špeciálne v slovenskom kultúrnom prostredí je ucho poslucháča aj literárneho vedca náročné na rím. Nemáme radi gramatické rímy. Sú isté zákonitosti, ktoré musí dobrá báseň s rímami spĺňať a
preto nebolo jednoduché tie básne preložiť. To nemôže urobiť ktokoľvek. A ja niekedy žartom hovorím, že na to, aby človek napísal dobrú rímovanú báseň, musí mať nejakú takú duševnú poruchu, že mu to v tých rímoch aj trochu myslí. A myslím si, že podobnú poruchu, alebo môžeme to pokojne nazvať istý talent istého druhu, by mal mať aj ten prekladateľ. A to sa stretlo v osobe Míra Demáka. Takže sa veľmi teším, že knižka je na svete, že je pekná. A z čítaní, ktoré sme už absolvovali aj v Belehrade, aj v Pazove, aj v Kulpíne, aj bude možno ešte čítanie v Báčkom Petrovci a ešte bude čítanie aj v Novom Sade. V Novom Sade. Čítali sme v jednom monastýre takisto. Čiže všade básne malý úspech, špeciálne ten preklad. Čiže teším sa, že verše sa dostávajú k tým, aj medzi srbských čitateľov, tým, pre ktorých boli určené. Ja by som sa v tej srbskej verzii vrátila na začiatok, ešte skôr ako vznikla kniha. Vy sa s Miroslavom Demákom poznáte dlhé roky. Ako vlastne prišlo k tomu nápadu, k tej idei, že sa na tej knihe bude robiť? Či ste vy oslovili Demáka, alebo on vás? Či ste mu zasahovali, ktoré básne tam budú, alebo to bol čisto jeho výber? No, ako sa to rodilo? Ten začiatok bol vari taký, že som sa zúčastnil na niektorých festivaloch. Špeciálne to bolo Smederevská pesnička Jeseň. Takisto som bol na festivale v Banie Luke a potreboval som zo pár básní mať dobre preložených. A vtedy som asi oslovil Mira Demáka, ale to už bolo naozaj dávnejšie. Ani si nepamätám kedy, a zo pár básní preložil, páčili sa mu a potom postupne vznikla taká myšlienka urobiť celý výber. A Miro Demák si naozaj dával na čas, prekladal tie básne, ako on hovorí, iba vo sviatočných chvíľach. Nechcel to robiť ako zákazku termínovanú, chcel naozaj prekladať iba vtedy, keď sa na to cíti, keď má dobré myšlienky, keď mu to pálí, a robiť to s chuťou. Takže nakoniec tú knihu prekladal asi 5 rokov, popri iných, dá sa povedať, chlebovkách. Čiže toto robil naozaj, naozaj pre radosť. A ak mal pocit, že niektorá báseň, poznajúc srbské kultúrne prostredie oveľa lepšie ako ja, keď mal pocit, že nejaká báseň bude vhodnejšia, tak som si nechal od neho poradiť. Hoci ten primárny výber bol môj, ale niektoré básne preložil Miro radšej niektoré iné, a ja som s tým rád súhlasil, pretože si myslím, že aj prekladateľ má do toho čo povedať. To je tak s rímovanými básňami, že nie do každého jazyka sa dá každá báseň dobre preložiť. Existujú Rimbaudove básne, ktoré zrímované, ktoré ešte nikto do slovenčiny nepreložil, pretože by to nebolo dobré. Ten jazyk to neumožňuje spraviť tak, ako by to malo byť. Čiže nechal som niektoré rozhodnutie o niektorých básniach na prekladateľa. A keď s tou knihou chodíte niekde po prezentáciách, tak tie srbské básne čítate vy alebo Demák? Už to bolo všelijak. Bolo aj také, že som ich čítal pekne po srbsky ja, keď som bol v Republike Srbske, v Banja Luke, tak tam som nemal nejakú pomoc, nejakého srbského Slováka. Takže som poprosil Mira Demáka, aby mi zo 7 básní načítal do diktafónu, a keď som išiel z Bratislavy do Zagrebu a zo Zagrebu do Banja Luky, tak som si to niekoľkokrát pustil do ucha, urobil som si poznámky, kde má byť prízvuk, kde je aké C a T. A vtedy boli veľmi radi organizátori v tej Banja Luke, aj poslucháči, keď som im povedal, že srbčina sa mi páči a že nechcem ju dostať iba do oka, ale aj do ucha a do úst, a že pokúsim sa ich poprosiť, aby moje básne nečítali herci, ale skúsim si ich sám.
veľmi ich to potešilo. Povedali, že som sa možno 2-3 krát za celý čas zmýlil v prízvuku a bolo to autentické mojim hlasom. Viem, o čom tie básne sú, čiže myslím si, že to aj dobre dopadlo. Ale takto rád využijem tú možnosť prečítať básne v slovenčine a takisto, keď Miro Demák vie, čo si o tom povedať viac po srbsky, tak rád prenechám srbčinu jemu. A ešte ma zaujíma, že keďže je toto po srbsky určené pravdepodobne najviac pre srbských čitateľov, že či na Slovensku vedia, aj či možno niekto na Slovensku si to prelistoval, čo na Slovensku hovoria na srbský preklad? Tak niekoľkokrát sa mi stalo, že som sa stretol so Srbmi, napríklad teraz ešte stále do nedele mám výstavu fotografií v jednej kaviarni v Bratislave, ktorá sa volá Café 66 a majiteľ je srbského pôvodu, keď mal 20 rokov odišiel do Paríža a tak ďalej, ale osud ho zavial do Bratislavy a napríklad tomu som daroval knihu. Tam visia moje fotografie aj s veršami. Vždy pri každej fotografii aj báseň alebo aspoň jej kúsok. A to nie je jediný prípad. To sa mi stalo skrátka viackrát, že keď som stretol srbských priateľov na Slovensku, tak som im knižku venoval a tvárili sa, že ich to potešilo. No. Čiže, a vie sa to. Myslím, že knihu preklad podporil aj Fond na podporu umenia slovenský a aj Slovenské literárne centrum, takže je to na ich stránke, je to na internete. Vie sa o tom aj na Slovensku. Dobre, ja som sa ešte chcela tak krátko opýtať, keď bol preklad hotový, ako tie ilustrácie sa dostali? Niečo viac o ilustráciách, kto je ilustrátor? Povedali ste jednou vetou, že to bol posledný žiak Albina Brunovského? Áno. Možno trošku niečo o tých ilustráciách? No je, Karol Felix je zároveň, okrem toho, že jeden z posledných žiakov Albina Brunovského, aj môj veľmi dobrý priateľ. Tam dokonca mi nakreslil portrét ceruzov. Čiže vidíte aj z toho, že je celkom dobrý kresliar, hoci na tom portréte som krajší ako v skutočnosti. Sme priatelia a pomáhal som otvárať výstavu žiakov Albina Brunovského všelikde, v Moskve, v Antwerpách, v Helsinkách. Bol som tam s výtvarníkmi a občas som niečo zarecitoval. Viacerí z nich som moji veľmi dobrí priatelia. A ja si veľmi vážim, takisto keď Karolovi Felixovi vyšla minulý rok monografia obrovská, nádherná, ktorú vydal Ikar, tak tá najväčšia textová časť je rozhovor nás dvoch. Ja sa ho pýtam a on mi odpovedá, čiže veľké, naše najväčšie vydavateľstvo mi zverilo túto úlohu, čiže sme aj priatelia, nie len, dá sa povedať, fanúšikovia toho, čo robíme. No čo všetko zaujímavé sa dozviem. Keďže tu máme aj iné knihy, je ešte niečo dôležité alebo zaujímavé, čo by sme k tejto mohli povedať, alebo prejdeme na tie ostatné? No, možno by som mal chuť sa poďakovať vydavateľstvu Computech. Neviem, či takáto reklama je vhodná alebo nie, ale v podstate grafiku urobil, dá sa povedať, šéf vydavateľstva Milan Pánič a urobil ju veľmi zaujímavú. Mne sa zdá, že tá obálka je pútavá, zaujíme už dielky. Čiže pochvála patrí aj dizajnérovi Milanovi Páničovi, bez ktorého by tiež kniha nevyšla. Čiže to bola taká trojica ľudí, Miro Demák, Milan Pánič a Karol Felix, bez ktorých by sa kniha neudiala. A potom ešte som ja tam dal nejaké básne. Čo na záver? Sedíme v starej Pazove obklopení krásnymi knihami. Vám ako básnikovi nechám posledné slovo. Čo na záver povedať? Ja by som chcel poďakovať za tento rozhovor, za túto nádhernú príležitosť, za to, že sa cítim v tejto chvíli vynikajúco. A chcel by som tomu, kto možno aj nemá rád poéziu a náhodou pozerá
alebo počúva tento rozhovor, povedať, že pre každého človeka na svete je nejaká báseň. Niekto má rád niečo veselé, niekto niečo filozofické, niekto rád vníma vôňu života zmyslami, niekto naozaj má rád žarty, niekto nejaké hlboké siahnutie kamsi, niekto ľúbostnú poéziu, práve prežíva možno nejaký vzťah, hľadá odpovede. Odpovede ani nie sú vždy také dôležité, niekedy sú dôležitejšie otázky, ktoré človeka na odpovede v jeho samotnom živote navedú. Čiže to, že sa vám teraz nepáčila možno ani jedna báseň, alebo že kto nemá rád poéziu, to znamená, podľa mojej skúsenosti, že ešte nesiahol na tú, ktorá bola napísaná pre neho. Ale som presvedčený, že každý jeden človek má v sebe čosi také, že mu môže báseň, ktorá je pre neho vhodná, urobiť naozaj radosť, spraviť mu bohatší život a jeho samého urobiť kvalitnejším človekom. Erik Ondrejčka. Po dlhšom čase sme s mikrofónom na evanjelickej fare. Tá dlhšia pauza bola spôsobená tým, že všetci máme aj mnoho povinností. Pán farár bol aj na nejakých zahraničných cestách a potom sa stal jeden nepríjemný úraz. Tak pán farár, ak môžem hneď na úvod, keď vás ľudia vidia, musia si všimnúť, že máte takú bielu ozdobu na ruke. Mohli by ste tým zvedavým nám okomentovať, čo sa stalo, o čo ide? Pekne to staropazovčania hovoria, že nesiem so sebou bábku a že ju varujem. To mi je také sympatické. Čo sa stalo? No, moja chyba. Chvíľka nesústredenia, chvíľka hádam nejakého zamyslenia, možno aj nejakej preťaženosti zo všetkého a človek jednoducho nie je sústredený na to, čo robí, tak ja som kosil trávu, som tam naprával nejaké koliesko, neviem, ako sa nezhasla mašina, lebo keď sa človek ako zohne, to urobí, to automaticky pustí sa, malo by sa zahasiť. Asi som ja to držal a myslel tak z boku, že napravím, ale jednoducho mi zasiahlo dva prsty. Ďakovať Pánu Bohu, aj tretí, ale ten je 100% v pohode, len trošku zašili. Akože mám všetkých 10 tuná, lenže do maličok je skrátený dosť, asi 2/3 a ten stredný je asi 1/3 skrátený. Tak ja teraz hovorím tak, že nebudem pozerať na to, čo nemám, ale na to, čo mám. A budem vďačný Pánu Bohu za tých 8,5 prstov, ktoré sú ešte celé a vlastne si uvedomujem, aká je hodnota každého jedného prsta a všetkého toho, čo človek keď stratí, vlastne uvedomí si, že mu to veľmi chýba a že ako bol požehnaný a čo všetko mal, kým všetko bolo dokopy. To môže platiť aj v iných oblastiach, keď niekoho stratíme, nášho drahého, ako človek prežíva smútok nad odchodom niekoho na večnosť alebo iné oblasti života. No, pri tomto všetkom myslím, že Pán Boh zo všetkého nám niečo chce povedať. Tak aj ja si to tak prežívam, že vlastne aj mne hovorí a možno cez mňa aj niekomu inému, že život je veľmi nestabilný. Život jednej chvíli sa môže zmeniť, môžu sa stať veci a to, čo je pevné, to, čo nás drží, ak máme vieru v Pána Boha, tak to je tá dôvera v Neho. Tak samozrejme, ja som sa hlbšie hlboval do Božieho slova, hľadal odpovede, Pane Bože, čo mi chceš týmto povedať a tak. Tak chcel by som prečítať 103. žalm, niektoré citáty, ktoré mne tak hovorili do tejto situácii, aj keď to bola trauma a stres, ale predsa myslím si, že ďaká Pánu Bohu sa rány dobre hoja o chvíľu zajtra, keď Pán Boh dá, by mi mali strhať tie stehy a dúfame, že to bude OK. No tak, ja by som 103. žalm vybrané verše prečítal. Dobroreč Hospodinovi moja duša.
a celé moje vnútro jeho svätému menu. Dobroreč Hospodinovi moja duša, nezabúdaj na nijaké z jeho dobrodení. On odpúšťa ti všetky previnenia, on ťa uzdravuje zo všetkých chorôb. Zachraňuje ti život zo záhuby, on ťa venčí milosťou a milosrdenstvom. Dobrom nasycuje tvoj život, mlado sa ti obnovuje ako orlovi. A potom pred koncom, ako sa otec milúva nad synmi, tak sa Hospodin zmilúva nad tými, čo sa ho boja. On vie, že sme utvorení, pamätá, že sme prach. Človek, ktorého dni sú ako tráva, kvitne ako poľný kvet, sotva ho vietor ovanie, už ho niet, prázdne miesto po ňom ostáva. Ale Hospodinova milosť je od vekov na veky nad tými, čo sa ho boja. Jeho spravodlivosť spočíva na detných deťoch, na tých, čo zachovávajú jeho zmluvu a pamätajú na jeho príkazy, aby ich plnili. Mňa oslovili tieto slová, že vlastne som si uvedomil pod jeden našu pominuteľnosť a pod dva to, že keď sme spojení s Hospodinom, vlastne sme večne s ním spolu v jeho láske a čokoľvek sa nám stane, bude s nami aj na tejto zemi, ako dobrý otec sa zmilúva nad nami a taktiež, aby sme dobrorečili a chválili Pána Boha za všetko to dobré, čo ešte v živote máme a čím nás požehnal a že vlastne všetko sa raz obráti na dobre. Takže dúfam, že niekoho tiež tieto slova oslovia, môže si aj sám prečítať tento 103. žalm. Mne pomohol. Tak ako ja svojim deťom hovorím, že treba dávať pozor v každej chvíli, lebo sekunda nepozornosti a potom môžu nastať dlhodobé trápenia aj nejaké komplikácie. Ešte mi prosím vás povedzte, ja som vás stretla po tomto úraze krátko, možno týždeň na jednom literárnom večierku, kde ste boli veselí, taký ako keby vyrovnaní s tou situáciou, tak je obdivuhodné, ako rýchlo ste sa s tým dokázali vysporiadať. A ešte mi prosím vás povedzte tú príhodu alebo príbeh, keď ste boli v nemocnici a vám to zašívali a doktori sa vás pýtali, že či vás to nebolí. No dobre, akože keď sa to stalo, ja som si hneď uvedomil asi, čo sa stalo. Povedal som si, no teraz musíš byť sústredený. Stalo sa, čo sa stalo, tu je pohotovosť, zozbieraj si, čo môžeš, tak som si tak zobral krv na všetky strany a tak, ale nebolo to pre mňa strašné, až také, ako by sa možno očakávalo. Tam bol náš známy pán Ruman, ja aj pán Fara, čo sa stalo, keď som mu ukázal, ja ideme rýchlo do Zemunu a tak, vymeral mi tlak, naozaj rýchlo, všetko to pekne sa udialo, tam ma odviedli. A jedine tá chvíľa, keď mi vlastne zašívali, nedal sa vrátiť tento prst, lebo to bola kosačka asi zmlela, alebo čo ja viem, aj keď sme ho niesli, že vraj nie, dobre. Ale potom mali zašívať každý ten prst, aby to nejak spojilo, aby sa mohlo zarastať. Oni vedeli, že ma to veľmi bude boleť. Položili mi aj tam niečo, aby anestéziu, aby ma veľmi nebolo, ale vedeli. Ako na začiatku som zareagoval, že ma boli, som si povedal, no boli, nech boli. A som si pomyslel na kríž Pána Ježiša, som si pomyslel na jeho rany, ako jeho bolelo pre nás všetkých a som sa tak odovzdal. Prepustil tomu vôľu a príjmal ten vôľ, aj keď veľmi bolelo, ale prestal som nejak reagovať. A ten doktor hovorí, že je vám uredu, osieťate? Pa, reku, osieťa mali, prepustil som sa, reku, zamýšľam, ako Jesus za nás trpel. Pa, on kaže, wow. A potom tej ešte sestre komentorov, a ovoga, strašno boli, ja neznam, ako on môže tako da izdrži. Dobre, ďakovať Pánu Bohu. Potom sme už išli domov, potom každý mi povedal, aj doktori, aj tak, teraz si dajte, neviem, nejaké proti vôľu 1000 mg, že to vás bude boleť, nebudete môcť spať, neviem čo. Ja ďakovať Pánu Bohu, akože nie, že ma neboli, ale porovnaním s to, keď ma šili, tak to je akoby nič. To môžem proste potrpieť. Len prvý večer som si, lebo mi povedali, dal ten liek proti vôľu. A teraz už je to asi 20 dní prešlo, že vlastne neberiem nejaké lieky proti bôľu. Cítim, ale je to viac ako také strpnutie. Ale som objavil, že niekedy sa cíti aj ten prst, ktorý ten nemám. Nie. No to je zaujímavé. To tiež duchovne nechápem. To som Slankamenský vinohrad aj kázni povedal, lebo sme mali ako Turíce a potom aj Svetú Trojicu. Že vlastne ten prst je ako duch svätý, že ako duša, že tam je, vychádza, cítime, niečo sa tu deje, ako keby aj boli niekedy, a nie je tu, a že tak aj Ducha Svätého my nevidíme, ale cítime jeho pôsobenie, je tu medzi nami.
tak na nejaký spôsob som to spojil s tým. Ale čo som chcel k tomu ešte pridať, že vlastne nebolelo ma tak veľmi, ale je to ako také strpnutie a keď bolí, možno to poradím niekomu, ja neviem, nedaj Bože, aby sa nikomu takéto niečo stalo, ale stávajú sa zlé veci, tak si ruku dám vyššie, alebo si dám na bok, alebo takto, tak potom prejde akože ten bôľ, ten úraz. Takže som našiel nejaký spôsob a je to zaujímavý teraz zážitok skúmať, že nemáte jednu časť tela a že ako sa to deje, čo sa to deje, že máte taký pocit, ako keby ona tam bola. Neviem, ako neskoršie bude, no uvidíme. Ale ideme ďalej. Vďaka Pánu Bohu za to, čo mám, čo mi zostalo a za toto znova hovorím mojou chybou, mojim nesústredením a vyzývam všetkých, aby sme neutekali, neponáhľali sa, ale aby sme to, čo robíme, na to boli, ak sa dá, 100% sústredení, aby sme si menej veci možno nabrali na seba. Radšej urobme niečo riadne, ako čo budeme tak mimochodom robiť a potom niekedy sa stanú aj takéto veci. Ale všetko to asi patrí do života a čo môžeme len veriť, že všetky veci slúžia na dobro tým, ktorí Pána Boha milujú. Tak ja chcem tomu veriť a ideme ďalej. My nahrávame v záhrade farskej a za nami je krásna žlto-červená rúža. Skôr ako sme zapli kameru, tak ste niečo zaujímavé povedali na adresu tejto rúže. Áno, snažíme sa udržiavať naše priestory tak pekne ako rozpomienku na ten stratený raj. A toto je tiež taký symbol priateľstva, lásky a vzájomnej úcty srbského a slovenského národa. Lebo táto rúža alebo má jednu túto stonku, či ako sa volá hlavnú, a potom sa delí na vlastne akoby dva typy rúží, alebo dve farby rúží, alebo aj vône. A to priniesol, keď som bol uvedený do úradu seniora, teda inštalovaný za seniora Srienského, pán farár, starešina chrámu svätého Iliu, ako oni hovoria, Srďan Ďurdevic spolu so svojou manželkou. A povedali, že toto je jedna rúža, ale sú tu dve rúže ako symbol slovenského a srbského národa spoločne. Tak nás teší, že to už druhý rok, tretí kvitne a dnes môžete tiež to vidieť. A ešte jedna otázočka. Na druhej strane pri starej fare som si všimla nejaké lešenia. Mohli by sme vetu dve o tom, čo sa tu robí? Vďaka úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí sme už, myslím, 2 roky obdržali dotáciu od 60 000 eur a bude sa meniť z tých peňazí celá strecha a tie škrídle na starej fare, v ktorom sídli aj ústredný archív Slovenskej evanjelickej AV cirkvi. Vlastne v sobotu zajtra tiež očakávame aj predstaviteľov tohto úradu, aby videli, ako práce pokračujú. Takže čakali sme, kým príde termín na nás, tých majstrov, ktorých sme si zvolili. A okrem toho by sa mala robiť aj rekonštrukcia, odvlhčenie samotnej budovy, lebo tam je asi meter, meter a pol vlhkosti. Žiaľ, keby sme túto dotáciu obdržali pred 5 rokmi, 7, ako sme písali asi 3-4 krát takýto projekt, tak by sa za tie peniaze mohlo odvlhčiť v podstate celá budova, preseknúť to aj zamaltovať, aj omaľovať. Ale ceny išli veľmi hore za posledných 7 rokov, tak zatiaľ teraz môžeme iba zmeniť strechu a možno jednu miestnosť, tú kanceláriu riešiť, tak tu očakávame aj na štedrosť našej obce. Budeme ďalej písať projekty, teda prosby, a veríme, že tak ako nám pomohli minulý rok, ako sme krásne vymenili strechu na kostole a iné veci na kostole urobili, že budú mať sluch aj pre túto vec. Ešte by som pridal, keď sme aj na tomto priestore, aj spomínam aj kostol, že čo sa bude diať veľkého 24. júna tu v Starej Pazove. Vlastne budeme mať celocirkevné stretnutie slovenskej evanjelickej mládeže. Z toho dôvodu, že je 40 rokov jubilejné stretnutie a to je vlastne spomienka na prvé stretnutie, ktoré sa z iniciatívy nášho cirkevného zboru, keď tu boli farárovci Balážovci a tiež mali silnú mládež, tak iniciovali na celocirkevnej úrovni, aby sa prvýkrát stretla evanjelická slovenská mládež a to bolo práve v Starej Pazove. Tak každých aspoň tých 10 rokov mali sme aj, ja si spomínam, na 30. na 20. stretnutie a teraz by malo byť 24. júna v sobotu tu na v Pazove vlastne 40. keď zo všetkých našich zborov a filií majú prísť mládežníci a veríme, že to bude tiež požehnané a pekné.
Ja už len taký kratučký doplnok na adresu výmeny tej strechy na starej fare. Keď sa tu konal second hand bazar, tak ma archivárka Katarína Verešová zobrala do nejakej miestnosti, ktorá bola plná archívnych dokumentov, aj mi hovorila a ukazovala, že naozaj najvyšší čas vymeniť tú strechu, aby sa vlastne aj zachovali všetky tie poklady, ktoré sú vnútri. Ja vám ďakujem za vyčerpávajúce informácie. Ešte na niečo sme zabudli, či sme všetko povedali? No, prajeme našim divákom a poslucháčom požehnané aj leto, ktoré je pred nami, keď by toto počasie sa nejak stabilizovalo. A vždy ste vítaní všetci, aby ste sa zapojili na služby Božie v nedeľu do rôznych aktivít, ktoré sa snažíme ako na našom cirkevnom zbore, aby sme sa nejak obnovili, lebo nás je menej v každej oblasti, tak aj v cirkvi. A tieto miestnosti, ktoré tu obnovujeme tak ďalej, nemajú zmysel, ak nemáme dostatočne ľudí. A Pazova je veľmi veľká, aby sme mali dostatočne ľudí. Tak vás ešte raz vzývam na aktívnu účasť a verím, že z toho budete mať dobré veci a požehnanie. Ďakujem. Ja vám ďakujem za váš čas, za všetky informácie, za rozhovor. Rozprávali sme sa s evanjelickým farárom Igorom Feldym. Dnes sme už spomínali, že niekedy môže čas plynúť veľmi rýchlo a tak zbehla aj táto hodinka. Veríme, že ste v našej spoločnosti strávili príjemné chvíľky a také vám do konca júna ponúkneme ešte dvakrát, teda odvysielame ešte dve premiéry a potom budeme vysielať v zmenenom režime podľa letnej vysielacej schémy. Ďakujeme za vašu priazeň, užijte si dnes ešte krásny deň a my budeme ďalej pilne pracovať na nových príspevkoch. Už teraz vám môžem prezradiť, že na budúce vás zavedieme do divadla, kde sa konal festival 3x D, alebo uvidíte pravú pazovskú nevestu a ženicha zo Slovenska a povieme vám aj niečo viac o nových kamarátoch zo slovenského mesta Modra. Ak ste zvedaví, vidíme sa o týždeň.